Tak, ja vás zdravím, přátelé, tak ako som slíbil, niečo k tomu červenému kontajneru. Bude to stacionárna verzia, preto sme to postavili na padky. Tie padky sme si vyzdili zo straceného bednenia a ten vrch sme pak navýšili vlastne polystyrenom. Tým polystyrenom sme si vlastne dosiahli to, že sme si chytli dokonalú rovinu. Nicméně jedna z vecí, ktorú vám prezradím, je to taková malá vychytávka. Střední dvě, to znamená, že střední dvě táto a táto jsou vlastně nadvihnuté o 2 cm, protože vlastně koncová kostka je v profile o 2 cm vyššie, než je vlastně rám toho kontejneru. To znamená, aby sme predišli vlastne tomu, aby sme ho nemali ve vzduchu, tak tieto 2 cm, ktoré tu sú vlastne po celej dĺžke teraz, tie 2 cm je dobré si předem nadzvednúť. Výhodou takovéhoto domku, de facto mobilného, je to, že není pevne spojené se zemí. To znamená, že v prípade núze, krajnej núze, alebo proste sa tak človek rozhodne, príde jeřáb a celý tiny house vlastne zodvihne, položí na ťahač a s návesom a odjede. Takže je mobilný de facto a samozrejme nemôže ísť po svojej ose ako ten náš, ale je premiestniteľný. Patrí to medzi výhody malých tiny houseov. Takže kontajner máme na míste. No a teď v podstate nasleduje niekoľko vecí. Prvou z nich musíme zabezpečiť nejaký materiál, že? Takže ako prvé som zabezpečil železo. A železo som kúpil Jekl v niekoľkých variantách, tenkosten a tlustosten. A my si to pak ukážeme, čo a koľko toho spotrebujem. Nicméně vlastne sú to 6 metrové kusy, ktoré budú slúžiť na to, aby sme vyvařili vlastne okná všechny, rámy na okná teda. Zabezpečil som nejaké desky, myslím si, že ich bude málo, takže to ešte musím dokúpiť. No a teraz ide o to, že vlastne si to všechno rozměříme a budeme vidieť vlastne, jak nám to bude. Musíme robiť krok po kroku, okno po okne, aby sa nám to nejakým spôsobom prehlo, alebo nejakým spôsobom, aby to držalo pohromadě. Tak, no a teď si to rozměříme podľa plánku, protože máme prichystaný plán podľa projektu okna. No a podľa toho si to rozměříme a uvidíme, no, jak to bude vyzerať. Tak jdem na to. Samozrejme, nenadarmo sa hovorí dvakrát meraj a raz rež. Teď sme prišli v podstate na to, že pokud by sme chceli robiť venkovní žaluzie, tak ja musím vlastne na vrchu spraviť kapsu. Ale aby to bolo esteticky hezké, tak tú kapsu musím vlastne akoby preťahnuť aj do bokov. A to znamená, že už musím počítať s tým, že okno musí byť minimálne v vzdialenosti od kraja, tak ako je šírka alebo výška kapsy na žaluzie. To znamená, že my máme na dome žaluzie Z90 venkovní, to znamená, že tá kapsa má na výšku pri výške 2,80 alebo 2,30 vlastne na výšku okna. A jak máme my, tak musí byť kapsa hlboká aspoň 25 cm. Takže vlastne okno môže začínať maximálne alebo minimálne 25 cm od kraja. Takže pokud chcete merať teraz okna a vyřezávať podľa váhy, musíte si byť 100% istí, že celý kontajner je vo váhe. Treba si ho podložiť nielen do výšky, ale aj do obidvoch strán, aby ste si boli 100% istí, že máte váhu na celej podlahe a až pak môžete použiť meter. Pokud ne, musíte všechno robiť metrom a zamerať si vzdialenosti pre istotu.
Tak, ja som posledne hovoril o tom, že nemám položený kontajner na tom správnom mieste. Tak, už sa mi to podarilo. Musel som zabezpečiť kompresor. Kompresorom som dofúkal vzduch do systému a tu som vysunul vlastne toto celé čelo dozadu. Je to klasické rozťahovanie přes vzduch tohto typu návesu s tým, že vám len ukážem, jak to celé záretované a jak to tam celé sedí. Tak, to je zadná časť, to znamená, že kontajner teraz aktuálne sedí na tom správnom mieste, tak jak má. No a předek je zaharetovaný tak, že dovnitř je takový systém, který nám zase drží kontajner proti posunu doprava a doleva. Nicméně on je vlastně uložený sťaby mezi, takže posun by sa nemal. Nicméně, máme to zaretované. No a ja sa môžem pustiť do ďalších prací až na to, že je -4. Ale ja to dám. Tak jo, zatím. Čus.